Určite sa nenájde dieťa, ktoré by v stredu 6. decembra nevidelo Mikuláša. Bradatý, usmievavý a dobrosrdečný deduško s darčekmi bol samozrejme aj v Skalici a my sme ho stretli v detskom domove Skalica. Sem s mikulášskou nádielkou prišli deti, konkrétne žiaci základnej školy Strážnická v Skalici. O ich aktivitách a pomoci deťom z detského domova sme už niekoľkokrát hovorili. Tento raz prišli s jedným zaujímavým nápadom. Na septembrových skalických dňoch deti predávali vlastné výrobky, ktoré vyrábali v tvorivých dielňach školy priebežne po poobediach v minulom školskom roku a za získané peniaze nakúpili kozmetiku dennej spotreby a 100 pančuchových nohavíc. Všetko odovzdali deťom ako mikulášsky darček. A kto sú títo mladí ľudia, ktorí by si za spomínané peniaze mohli pokojne kúpiť rôzne dobroty alebo čokoľvek iné pre seba, ale rozhodli sa inak? Piataci Tamarka Lorencová, Viktorka Lorencová, Katka Mikušová, Nikolas Malík, Timotej Kyselica, Osmaci, Ninka Barcajová, Lucka Jamáriková a Erik Formánek. Okrem toho však, či už z vlastnej iniciatívy a možno pod dojmom aktívnych piatakov a osmakov, vyzbierali a priniesli deťom rôzne hračky aj niekoľkí deviataci. Pre poriadok je treba doplniť mená žiakov, ktorí pomáhali s predajom na Skalickom jarmoku, ale nemohli detský domov spomínanú stredu navštíviť. Sú to Paťka Zavadilová, Dominika Hertlová, Martina Jozefovičová, Duško Ondírko, Peťka Horská, Adamko Uhliarik a Martin Bordáč. Ako povedala učiteľka Viera Míčková, ktorá je akousi dušou týchto žiackých aktivít, deti svojou celoročnou prácou dokázali ozajstný záujem o iných a pomoc druhým sa stala ich srdcovou záležitosťou. Svojim nadšením ukázali možnú cestu k zlepšeniu života v dnešnej dobe. A vyslovila aj zaujímavú myšlienku, že tieto činy stoja za zmienku hlavne preto, že ide o dlhodobý záujem o problematiku v oblasti medziľudských vzťahov a nie len o jednorazové a účelové zviditeľňovanie sa. Pani učiteľke a žiakom základnej školy Strážnická v Skalici patrí úprimné poďakovanie a obdiv.